To, čo vidíš, nie je len video alebo pár fotiek, je to plnohodnotná virtuálna prehliadka. Klient sa sám pohybuje, rozhliada, rozhoduje sa, čo si chce pozrieť a ty mu dávaš túto možnosť. Tento konkrétny projekt ešte nestojí, je to developerský zámer, no práve vďaka tejto forme prezentácie sa z neho stáva niečo hmatateľné. Klient už dnes vie, čo kupuje, vidí dispozíciu, vie si predstaviť rozmery, výhľady aj atmosféru. Ak by si chcel vytvoriť niečo podobné, či už pre projekt, hotovú nehnuteľnosť alebo pozemok, ozvi sa. Ukážem ti možnosti, ktoré máme. Toto nie je budúcnosť realít. Toto je prítomnosť. Rovnaký princíp funguje aj pri už hotových nehnuteľnostiach. Teraz si možno hovoríš, že už existujú iné platformy ako Matterport. Áno, Matterport je silný nástroj na virtuálne prehliadky, ale má svoje limity. Naše prezentácie sú oveľa flexibilnejšie. Môžeme ti prispôsobiť dizajn, farby, menu, popisky prepojenia, dokonca prepojiť fotky z dronu, aby mal klient ešte lepší prehľad o lokalite. Ak ťa niečo zaujíma, napíš, teším sa na vaše otázky.